Všetci rýchlo za trháčom! Poďme hľadať Shreddera! Tu je tá vila, o ktorej hovoril Baxter. Tak, čo urobíme teraz? To je ten dom, o ktorom hovoril Stockman. A čo navrhuješ? S tým vybavením v dodávke by som mohol skúsiť ovládať všetkých ňukačov sám. Ale najskôr musíme zničiť centrálny ovládač v jeho svätyni. Pomocou tohto diaľkového ovládania by som mohol dostať pod kontrolu tie krysy ja. Ale najprv musíme vyradiť z činnosti centrálny ovládač, ktorý je v tom dome. Niekto z nás sa tam musí rýchlo dostať a postarať sa o to. Tak na čo ešte čakáme? Niekto sa musí dostať dovnútra a vyradiť ho z činnosti. Brzdi, kamoš. Jedna korytnačka bude mať väčšiu šancu ako 3. Dobre sa bav a daj vedieť, keby sa dialo niečo zaujímavé. Mohol si ma chvíľu prehovárať. Počkajte, jeden má väčšie šance ako 3. Tak to tam vybav. A keby niečo, pošli nám pohľadnicu. Toľko si ma zas prehovárať nemusel. A teraz už len nájsť tú centrálu. A teraz už len nájsť centrálny ovládač. Nie tak rýchlo. Len pomaly, kamarát. No nie, všetci pekne pokope. Čas na nové rozkazy pre stopárov. Tak, a mám ich tu všetkých. Dáme mojim krysám nové príkazy. To je príšerné. Prečo sa z tých lán musím nejako dostať? Musí existovať nejaký spôsob, ako sa z toho dostať. No tak... Alebo aj nie. Ale môžem sa aj myliť. No super, ďalších 1000 hladných prechodiek. Dúfam, že Michelangelo už čoskoro vyradí ten centrálny ovládač. Čo tam ten chlap robí? Centrálny ovládač mal byť už dávno vypnutý. Teraz už stačí len... Nehyb sa! Čože? Jediné, čo musím urobiť je... Nehyb sa! Čo? Ten Michelangelo. Pripomeňte mi, že sa s ním chcem otvorene porozprávať. Ak teda ešte budem môcť. Ten Michelangelo, budem si s ním musieť vážne pohovoriť. Ak to prežijeme... No teda... Počul som o bezočivom správaní, ale ty si to dotiahol najďalej. Počul som, že sa dá stratiť hlava, ale neveril som tomu. Počúvaj ma. Miestnosť s centrálnym ovládačom, ktorý hľadáš, je o poschodie vyššie. Rýchlo tam bež a znič ho. Teraz počúvaj. Miestnosť s centrálnym ovládačom je o poschodie vyššie. Choď hore a znič ho. Tak moment. Prečo by som mal veriť hovoriacemu mozgu? To nie je také jednoduché. Prečo by som mal veriť hovoriacemu mozgu? Na hádky nie je pravý čas, korytnačiak. Všetci tvoji kamaráti sú v nebezpečenstve, tak sa ponáhľaj. Teraz nie je čas na hádky. Tvoji priatelia čakajú. Ponáhľaj sa. Povedal by som, že sme bez šance, ale to znie príliš optimisticky. Keď som povedal, že je to bez náhrady, bol som optimista. Navždy s Bohom, Hamatoyoshi. Dobrý večer, trháč. Konečne zhynieš, Hamatoyoshi. Ruky hore, Shredder! No nie, veľký chlapec s pištolkou, čo? No tak bojuj ako korytnačka. Ty máš ale mušku, božiak. Ó, a ty si silný, keď máš pušku. Hopla! No poď bojovať, keď si chlap, poď! 3 metre vedľa! Ty jeden drzý zelenáč. No tak plecháč, snaž sa trošku, ukáž, či trafíš. Ukážem, neboj sa. Ty sopliak jeden. Aha, čo je? Čo si slepý? Stav sa, že ma netrafíš. A trafíš. Nie! Oh,
Nie! Za toto mi zaplatíš! Budem si to pamätať. Za toto mi zaplatíš! Prepáč, ale nemám drobné. Á! Michelangelo to zvládol. Perfektné. Dáme tým chodiacim papuliam nový rozkaz. Michelangelo to dokázal. No veď bolo na čase. A teraz si ich vezmem na povelí ja. To nie! Nie! Asi narazili na plynovod. Tak to majú tie plechovky smolu. To možno, ale čo náš Michelangelo? Asi prežrali plynové potrubie. A to je ich koniec. Áno, ale kde je Michelangelo? Michelangelo? Kde si? Michelangelo! Kde si? Ak sa tomu mladému niečo stalo, tak... O, nie. Ak sa tomu chlapcovi niečo stalo, tak... O nie! Povedz niečo, Michelangelo. Tak povedz niečo. Veľmi rád sa hrám na schovávačku, ty nie? Michelangelo, povedz niečo! Povedz niečo! Aj ty sa tak rád schovávaš? Niečo vám poviem. Technodrom je zasa niekde v ťahu. Tak, viete čo? Technodrom nám zase zdrol. Ten trhač už ma začína vážne unavovať. Áno, musíme ho vystopovať. Ten Shredder mi už mierne lezie na nervy. Ale ako ho teraz nájdeme? Naša nová dodávka je plná všemožného vybavenia. Len ho vedieť využiť. V tom aute je plno špičkovej techniky. Mohli by sme ju využiť. Viete, čo som v tom dome videl? Ten najväčší mozog na svete. Viete, čo som v tom dome videl? Pobehoval tam mozog bez hlavy. Normálne mal ústa, oči a hovoril so mnou. Mal ústa, oči a hovoril so mnou. Hovoriaci mozog, čo? Áno, Hovoríš bez hlavy? je to čudné. Čudné, že? Michelangelo, si istý, že ťa v tom dome nič neudrelo do hlavy? Michelangelo, mám dojem, že tá pripálená pizza u April ti uškodila.